Toto je populačná pyramída Slovenska. Na rozdiel od pyramídy, kvôli ktorej ťa po 10-ročnej odmlke pozve tvoj bývalý spolužiak na kávičku, má táto pyramída hlavu a petu, pretože šikovne znázorňuje vekovú štruktúru obyvateľstva daného regiónu. Na ose Y je vek a na ose X je znázornený počet ľudí v danom veku alebo vekovej skupine. Čiže dole vidíme počet tiktokerov, v strede počet dospelých a hore počet dôchodcov. Z tejto populačnej pyramídy vyplýva, že sa rodilo veľa detí a populácia rastie. Háčik je v tom, že je z roku 1980. Dnes to u nás vyzerá takto. Momentálne tu máme viac ľudí vo veku nad 65 rokov ako ľudí vo veku do 15 rokov, pretože ľudia nerobia detičky. A to je dosť veľký problém. Na to, aby populácia udržala svoju veľkosť, musia mať ženy počas svojho života v priemere aspoň 2,1 dieťaťa. Toto číslo sa volá záchovná hodnota a na Slovensku sme ju naposledy dosahovali v roku 1990. Odvtedy plodnosť klesala až dokým nedosiahla dno v roku 2002, kedy bola plodnosť na úrovni 1,2, čo nás zaradilo medzi krajiny s najnižšou plodnosťou na svete. Potom sa pomaly zvyšovala, znižovala a zase zvyšovala a momentálne sme približne na 1,6 dieťaťa na ženu, čo je stále ďaleko od záchovnej hodnoty. Ale nie sme v tom sami. Veľmi podobným vývojom si prešlo aj Česko, ktoré malo v roku 2002 dokonca ešte nižšiu plodnosť ako Slovensko. Dnes je v Česku plodnosť vyše 1,8 dieťaťa na ženu, ale očakáva sa, že začne znovu klesať. Každopádne, keď si na tom zle, tak vždy poteší vedieť, že je na tom niekto ešte horšie. No a s pôrodnosťou je na tom zle skoro celá Európa na čele so Španielskom a Talianskom a celosvetovo najhoršie je to v juhovýchodnej Ázii. A asi sa už pýtaš, že čo je na tom vlastne zle? Začneme ekonomikou. Ekonomiku živia pracujúci ľudia a keďže populácia starne, sa bude podiel pracujúcich oproti mladým, ale hlavne starým ľuďom znižovať. To môže viesť ku silnej ekonomickej stagnácii, tak ako sa to deje napríklad v Japonsku, ktoré má najstaršiu populáciu na svete. Menej detí do budúcna znamená menej pracovníkov, menej ľudí, ktorí vytvárajú nové podniky, inovácie a prispievajú ku ekonomickému rastu. Nie sú ľudia, není para. Zároveň to znamená menej ľudí, ktorí by platili dane a odvody, ktoré financujú verejné služby ako sú školy, nemocnice a dôchodky. Dôchodky? No to je veru záľudná téma. Na Slovensku máme tzv. Priebežný dôchodkový systém, ktorý je založený na tom, že človek počas svojho pracovného života platí odvody, z ktorých sa financujú dôchodky. A keď ide do dôchodku, tak mladší ľudia zase sponzorujú jeho. Takýto systém môže fungovať, dokým je pracujúcich ľudí výrazne viac ako dôchodcov. V polovici minulého storočia bol u nás tento pomer približne 1:10. Dnes je to približne 1:4,8, v roku 2030 to bude 1:3 a v roku 2060 1:1,6. Aby takýto systém v budúcnosti mohol fungovať, tak sa buď bude musieť zvyšovať dôchodkový vek, s čím našťastie nikdy nikto nemá problém, alebo sa budú musieť zvýšiť dane a odvody, alebo bude celková kvalita sociálnych služieb musieť byť nižšia. Našťastie tu máme už aj iné spôsoby financovania dôchodkov, ale o tom neskôr. Ďalší problém je zdravotníctvo, ktoré je tragické už teraz, ale bude to horšie. Čím starší človek je, tým viac zdravotnej starostlivosti potrebuje. A čím staršia populácia, tým viac starých ľudí. Na to nemáme ani peniaze, ani nemocnice, ani doktorov. Okrem ekonomických dôsledkov však starnutie populácie prináša aj sociálne dôsledky. Starší ľudia nás síce obohacujú svojou životnou múdrosťou, skúsenosťami a koláčmi, no ich hodnoty a priority sú iné ako u mladých. Staršia generácia, ktorá sa narodila a vyrastala v inom čase, často vníma svet inak ako mladší ľudia. Môže byť menej prispôsobivá k technologickým inováciám, novým spôsobom myslenia a zmenám celkovo, čo ovplyvňuje jednak ich politické rozhodnutia, ale aj celkovú dynamiku spoločnosti. Iniciátormi zmeny sú väčšinou mladí ľudia, organizujú protesty, revolúcie a hľadajú riešenia na aktuálne problémy. Bez dostatočného počtu mladých ľudí sa spoločnosť jednoducho neposúva. Otázkou teda zostáva, prečo sa to deje a čo s tým môžeme spraviť. Prečo ľudia nemajú toľko detí ako kedysi? Jednoducho preto, lebo svet nie je taký ako kedysi. V dávnej minulosti boli deti dobrí neplatení zamestnanci. Čím viac pomocných rúk si mal na poli, okolo domu alebo v remesle, tým viac si dokázal vyprodukovať a zarobiť a zároveň sa o teba mal kto postarať, keď si bol starý. Z poľnohospodárskej spoločnosti sme sa však vďaka pokroku a modernizácii presunuli do urbanizovaného sveta, kde veľká rodina nie je výhoda, ale oštara. Práca na poli sa zmenila na prácu v ofise a namiesto 10 detí na farme ti na reštartovanie počítača stačí jedno. Okrem toho majú ženy dnes na rozdiel od minulosti možnosti. A predstava, že jedinou životnou úlohou ženy je byť matkou, už nie je aktuálna. Mladí ľudia celkovo dnes dávajú prednosť vzdelaniu, kariére, osobnému rozvoju alebo cestovaniu. Čo s tým teda môžeme spraviť? Riešenie je komplexné a nie je jednoznačné. V prvom rade môžeme zvažovať stimuly a podporu pre mladé rodiny. Napriek tomu, že na Slovensku máme rodičovské benefity, vo väčšine európskych krajín je táto podpora výrazne štedrejšia. Situácia je zložitá aj čo sa týka bývania. Ceny nehnuteľností na Slovensku sú veľmi vysoké, najmä v hlavných mestských oblastiach ako Bratislava. Väčšina mladých ľudí môže o vlastnom bývaní jedine snívať a keď ľudia necítia istotu v zamestnaní a nemôžu si dovoliť vlastné bývanie, nebudú sa cítiť sebavedomí a pripravení na založenie rodiny. Ďalším možným riešením je byť otvorený imigrácii. Táto téma ale veľa Slovákom spôsobuje šok a taktiež imigranti idú radšej do Česka alebo západnejšie.
Starnutie populácie je problém, ktorého dôsledky sa naplno prejavia, až keď bude neskoro ich riešiť, takže to treba riešiť teraz. Momentálne je na Slovensku väčšina ľudí vo veku medzi 35 až 50 rokmi, čo je OK, pretože títo ľudia ešte pracujú. Ale za pár desaťročí pracovať nebudú. Teda možno budú, pretože peniaze na dôchodok im nebudeme mať z čoho vyplatiť. Každopádne, všetci vieme, že na Slovensku máme priebežný dôchodkový systém, ktorý sa inak volá aj prvý pilier. Ale čo možno nie všetci viete je, že máme aj druhý pilier. Druhý pilier je dôchodkové sporenie pre ľudí, ktorí brigádujú, pracujú alebo podnikajú, čiže proste ľudí, ktorí platia odvody. Skrátka ide o to, že časť tvojho odvodu do sociálneho poistenia je investovaná do dôchodkových fondov podľa tvojho výberu. Tieto peniaze sa ti v priebehu rokov zhodnocujú a po dosiahnutí dôchodkového veku sa ti vrátia ako doplnok ku dôchodku z priebežného systému. Dôležité je, že odvod do sociálnej poisťovne platíš rovnaký, či už druhý pilier založený máš alebo nemáš. To znamená, že ak ho nemáš, tak bezdôvodne prichádzaš o peniaze v dôchodku. Našťastie pre teba je tu Bez agenta online. Bez agenta je platforma, cez ktorú vieš do druhého piliera vstúpiť jednoducho online. Na ich stránke sa dozvieš všetky informácie o druhom pilieri a o jeho výhodách a nájdeš tam aktuálnu ponuku všetkých dôchodkových správcovských spoločností, takže nemusíš chodiť, hľadať a porovnávať pracne sám. Taktiež môžeš použiť ich kalkulačku, ktorá ti poskytne odhad našporenej sumy peňazí. Môžeš si porovnať výnosnosť fondov krátkodobo alebo dlhodobo a všimnúť si, aký rozdiel v konečnom výnose spraví čo je len 1% rozdiel v ročnej výnosnosti. Tak bež na Bez agenta online a vyber si fond, ktorý ti vyhovuje. Dobrú noc.